Pod názvom Cyklotúra 2019 zorganizovala Holíčská stredná odborná škola na námestí svätého Martina športovo-poznávaciu aktivitu. Je realizáciou projektu Technické zabudnuté skvosty Záhoria, ktorý organizátori pripravili v rámci výzvy Trnavského samosprávneho kraja. Podujatie s odstupom času zároveň pokračovaním cyklotúr s protidrogovou tematikou, ktoré škola poprvýkrát usporiadala pred 20 rokmi. Poslednú cyklotúru sme urobili v roku 2003, kedy sme navštívili Vysoké Tatry, Štrbské Pleso, Kežmarok, Levoču a tieto zaujímavé miesta. V tej dobe však neboli cesty pre cyklistov príliš bezpečné a tak z toho dôvodu ďalšie ročníky cyklotúry už škola neorganizovala. Dnes sme ale zistili, že po 20 rokoch teda je už pripravených dosť cyklotúr, hlavne cyklotrás, pardon, hlavne tu v našom regióne, Záhorie, pohraničie české alebo rakúske, a bolo by škoda tieto cyklotúry nevyužiť. Získali sme dotáciu, mohli sme cyklotúru znovu zorganizovať, pripraviť a dúfam, že sa nám ju za tieto 3 dni podarí aj zrealizovať. Zaželať úspešnú jazdu a veľa pekných zážitkov prišla pred štartom popriať účastníkom i prednostka okresného úradu Skalica Viera Kučerová. Nie, nie, nejdem do školy, musím tam ísť, aj keď ma to veľmi bolí. Sbohom, sbohom, sbohom moje leto, už je koniec, aj výlet po mne. Nie, nejdem do školy. Žiaci z rôznych ročníkov i študijných odborov, ktorí dostali príležitosť zúčastniť sa tejto cyklotúry, si počas nej mohli zašportovať, bližšie sa spoznať a predovšetkým obdivovať technické i historické pamiatky nielen záhorského regiónu. Prečo si sa rozhodla aj ty zúčastniť sa tejto cyklotúry? Pretože som o tento počula, že sa to konalo už kedysi a chcela som to vyskúšať, a keďže rada cyklistujem, tak som si to chcela skúsiť. Dúfam aj ja, že sa nám nic nestane, že sa dostaneme až k tým rakúskym hraniciám, kam sa máme teda dostať aj. Potom máme ísť aj do Dunajskej Stredy sa kúpať, tak ma to veľmi potešilo. Som strašne za to vďačný škole a dúfam, že budú aj v budúcnu organizovať všelijaké podujatia, nielen cyklotúru, možno aj nejaké horské turistiky a podobne. Pôjdeme na veľa tých technických pamiatok. Ja už som si nejaké tie technické pamiatky pozeral a najviac ma zaujalo napríklad bunker proti pechotný. To ma najviac zaujalo, ale určite tých pamiatok bude veľa, určite sa veľa nového dozvieme. Bude to veľmi zaujímavé a teším sa na to strašne. Cyklotúry sa zúčastnilo 25 žiakov a 20 pedagógov. Spolu s nimi sa vydal na jazdu okolitým regiónom poprvý raz aj páter Bazil z holíckej rímskokatolíckej farnosti. Rád bicyklujem, to je jedna vec, a druhá vec, tu učím náboženstvo na tejto škole, takže som tiež členom pedagogického zboru, tak sa rád zapojím do takejto aktivity, ktorá trošku aj tak prináša aj také duchovné a iné hodnoty. Touto cyklotúrou chceme nahovoriť hlavne našich žiakov, aby športovali, aby sa hýbali, aby zmysluplne využívali voľný čas. Bicyklujme, spoznávajme históriu a krásne miesta. Takto ekologicky.